Dobre, dobre. Toto neviem, či máš 7. miesto Nové Zámky. Stretávajú sa mužstva zo 4. a 7. miesta, rozdiel sú 2 body minimálne. To si potom povieme ešte. Dobre. 5 Marek Honska, 7 Gabo Minarovič, 8 Roli Horvát, s 11 Lukáš Varus, 14 Vakoš Ádam, 15 Dávid Pogáč. Ešte takú otázku, my ideme stále, bez prestávky? 17 Ricky Sapol, 18 Žaďo Bokol. A kde sa to tu mutuje? Kde si dám, kde sa vypnem, aby ma nebolo počuť? Lebo nevyznám sa v tom stroji, čo tu mám o seba. Doktor Vojnáto. O regulárny priebeh v dnešnom stretnutí sa postará rozhodcovská dvojica, páni Kalubík Igor a pán Slavomír Struhár. Delegátom dnešného stretnutia pán Marian Čech. Vypočujme si. Nepočujete. Takže už to opakovať nebudeme, no ale ja vám to potom prečítam cez počas. Osadnem sa. Dobrý večer, vítame vás na stretnutí HC Štart Nové Zámky, HK Topolčany. Momentálne si vypočujeme slovenskú hymnu a potom vás uvediem do zápasu. Takže tento potles zo štadióna v Nových Zámkoch patrí dnešným hráčom, ktorí v Nových Zámkoch budú bojovať o to, aby vyhrali či už Nové Zámky alebo Topolčany. Nové Zámky hrajú dnes na svojom štadióne ďalší zápas a budú sa snažiť ukoristiť víťazstvo pred vlastnými tribúnami. My si o pár sekúnd predstavíme zostavy oboch tímov. Tak začneme najprv domácimi. S jednotkou dnes nastúpi Marek Pavlovič, s 5 Marek Mončka, so 7 Gabriel Minarovič, s 8 Roland Horvát, s 11 Lukáš Varus, so 14 Vakoš Ádam, s 15 Dávid Pogáň, 16 Tomáš Šuba, 17 Viktor Šapu, 18 Jozef Bokol, 19 Boris Sivák, 22 Tomáš Stráňovský, 23 Alexander Ivanov a 72 Fabián Ludek. Hostia prichádzajú s takouto zostavou: s jednotkou Ľubomír Drápal, s 5 Pavol Bačík, so 7 Martin Valent, s 9 Peter Kopecký, s 10 Šimon Doskočil, s 11 Ernest Masaryk, s 13 Lukáš Klačanský, s 19 Ľubomír Ivanicia, s 21 Martin Briadka, 22 Radek Kružík, 24 Branislav Cigáň, 25 Marek Kováček, 33 Ľubomír Jadroň, 69 Martin Ďurček, 71 Lukáš Halo a 74 bude dnes obliekať Michal Meluš. No a my zároveň vítame v štúdiu, respektíve v Nových Zámkoch nášho hostia, ktorým je Peter Sporný, bývalý tréner A tímu domácich Nových Zámkov. Dobrý deň prajem. Ďakujem a ja vám prajem pekný večer a príjemné sledovanie dnešného stretnutia. Vy ste samozrejme člen HC Štart Nové Zámky. Ako vidíte priebeh dnešného stretnutia, máte nejaké očakávania?
Tak dnes to bude podľa môjho názoru veľmi ťažký zápas, lebo obidve družstvá, ktoré dnes budeme vidieť na televíznych obrazovkách, budú chcieť vyhrať, či už to budú Topolčany alebo Nové Zámky, potrebujú zbierať body. Nové Zámky sú na 7. mieste so 4 bodmi a Topolčany so 6 bodmi na 4. mieste. Takže pre každého z nich je veľmi dôležité zisk 2 bodov. Tak my sme už videli prvú ofenzívnu akciu, ktorou sa blísli hráči hostujúceho tímu. Nedali však gól, teraz budú domáci útočiť na hostujúcu bránu, ktorej dnes stojí Michal Melúš, veľká opora, ako ste mi stihol oznámiť. Áno, Richard Melúš je skúsený hádzanár, brankár, reprezentant, viacnásobný reprezentant Slovenskej republiky a takisto má množstvo odchytaných zápasov v Maďarskej lige. Takže Michal Melúš by mal byť akýmsi lodivodom, alebo dajme tomu veľkou posilou v tíme Topolčian. Vidíte tam ešte nejaké nádejné sily, ktoré by mohli ťahať dnešný zápas? Určite áno. Práve Topolčany disponujú, dá sa povedať, s takým najskúsenejším kádrom, kde káder Topolčian tvorí 7 30-tníkov, ktorí tvoria vlastne gro základnej zostavy Topolčian. Takže určite veľmi ťažký zápas pre Nové Zámky, ale uvidíme, ako sa Nové Zámky vysporiadajú s týmto kvalitným súperom. Takže zatiaľ sledujeme momentálne útok domácich. No a Pogáň tam bol zasiahnutý do tváre. A ako vidíme, obidve mužstvá nastúpili v obrannom zložení v 0-6, čiže bránia vlastne tú zónu. A podľa môjho názoru to bude bude to konfrontácia dvoch rovnakých obrán. Áno, a momentálne sme sledovali žltú kartu Petra Kopeckého a prvý gól domácich. Takže 1-0 pre Nové Zámky, tie sa ujímajú vedenia, strieľajú prvý gól, čo je samozrejme veľký moment, ale Topolčany hneď vyrovnávajú. Tak práve Valent bude tým hráčom, ktorý bude vyliť do útoku Topolčian. Je to skúsený hráč, má skúsenosti či už v Slovenskej lige alebo vo federálnej a takisto má odohraté zápasy vo francúzskej lige, takže veľmi skúsený hráč, ktorý je vlastne oporou topolčianskych radov. Áno, vy ste mi aj spomenali hráčov, akým je napríklad Lukáš Klačanský alebo Marek Kováček, to by mali byť tiež tie oporné body týmu Topolčian. Tak, Lukáš Klačanský je typický krídelník na ľavom krídle a Marek Kováček, momentálne ho nevidíme v základnej zostave, takisto Laváčik na pravom krídle. Čo sa týka Nových Zámkov, tak typickým takým strelcom je David Pogáň, ktorý bol práve v tom útoku, ale skúsený Melúš ho vychytal. Takže zatiaľ vidíme, že sa Topolčany dobre bránia útokom Nových Zámkov, aj preto zatiaľ stav 1-1 a vidíme, že sa píše pomaly 3. minúta zápasu. Taký opatrný úvod, čo poviete? Tak určite sú to dve mužstvá, ktoré si budú vážiť každý jeden bod, či už je to na domácej palubovke alebo na súperovej palubovke, takže vidíme opatrný úvod zápasu s pozornou cez obranu novozámockých hráčov. Ja by som sa ešte vrátil k tomu prvému gólu Nových Zámkov, dosiahol ho Šaňo Ivanov, takisto skúsený reprezentant Slovenska, odchovanec novozámockej hádzanej, takže myslím si, že bude určite kvalitný bojovný zápas. Takisto by som vyzdvihol aj Ludeka Fabiána v bráne Nových Zámkov, veľmi skúsený brankár, kamarát a perfektný človek. No samozrejme, my dnes ešte pre divákov spomeniem, sledujeme súboj momentálne 7. týmu v tabuľke s tým 4. No a zatiaľ to vyzerá tak, že Nové Zámky získavajú druhý gól v dnešnom zápase. No a tentokrát ho strieľa hráč číslom 19 Boris Sivák. Áno, k Borisovi len toľko. Boris je už v Nových Zámkoch v podstate 3. rok. Poznám ho už od malička, od žiakov po dorastencov. Je to veľmi kvalitný hráč, srdciar, bojovník a veľmi tvrdý hráč. Osobne by som sa s ním určite v obrane nechcel stretnúť. Takže strieľa tento bojovník, ako ste povedali, ďalší gól, respektíve druhý gól novozámockých hráčov. A tí sa teraz skvele bránia.
Vynikajúcu formu má bránka Ľudek Fabián. Vidíte, že už tretí zákrok za sebou. Takže toto bola zaujímavá opäť hádzanárska situácia, ktorú rieši zatiaľ úspešný brankár. Opäť treba pochváliť domáceho golmana, ktorý aj tentokrát vychytal. Tentokrát sa do útoku zapojil Lukáš Klačanský, ale vidíme tam Ľudeka, že leží na palubovke. No a prichádza tam aj ošetrujúca služba. Tak dúfame, že všetko bude v poriadku. Neviem, nevidel som presne, či si tam náhodou nenarazil hlavu na tyčku, ale... Myslím si, že Klačanský išiel do perfektného náskoku, mal voľnú ruku, mal dobrý uhol, len Ľudek Fabián, už natoľko skúsený brankár, vystihol jeho úmysel a zmaril gólovú šancu. Tak tu ešte raz sledujete ten zákrok. Tak nie, toto sú všetky gólové momenty dnešného dňa. Do terajších chvíľ. Tu bude tá spomenutá situácia. No tak nakoniec Ľudek Fabián utržil strelu rovno do hlavy, takže Klačanský nastrelil domáceho brankára na veľmi nepríjemné miesto. No a Nové Zámky sa opäť púšťajú do ofenzívnej aktivity. Mončka, ktorý si skvelé rozumie zatiaľ s Alexandrom Ivanovom, a Mončka bol vo výskoku. No a žltú kartu, tentokrát poradí druhú pre Topolčany, obdržal Radek Kružík. Čo sa týka Radeka Kružíka, tak prišiel pomôcť práve z Karvinej a mal by byť tiež oporou Topolčianskych hradov. Medzitým dáva gól domáci Pogáň. No to znamená, že zatiaľ Nové Zámky vyhrávajú na domácom prostredí 3-1 nad Topolčanmi. Takže zatiaľ celkom dobrý úvod domácich, aj keď samozrejme sme len pri zrode zápasu. Tak áno, určite to bude veľmi ťažký zápas, bojovný zápas. Čo sa týka Davida Pogáňa, je to veľmi mladý hráč a vlastne David Pogáň má hrať tú kľúčovú osobnosť a mal by nahradiť Olivera Rábeka, ktorý už roky rokúce odohral v novozámockom drese veľmi veľa kvalitných zápasov. No a my vidíme zatiaľ veľa nepresností, najmä z rúk hostujúcich Topolčian. Aj keď treba povedať, že domáci brankár bol pohotový a vedel dobre zakročiť v nejednej situácii. Zatiaľ ale najväčší problém je domáca obrana. Ale dostáva teraz žltú kartu. Áno, videli sme práve Horváta, ktorý je typický obranárom v radoch Nových Zámkov. Prišiel pomôcť Nových Zámkov práve z Maďarska a je tiež takisto kľúčovou postavou, čo sa týka obrany hradov Nových Zámkov. Nové Zámky zatiaľ v 7. minúte vyhrávajú na domácej palubovke 3-1. No a hlavný arbiter sa so žltými kartami naozaj nezahráva, rozdal ich už 3. No a tie videli Kopecký, Kružík a za domácich Mončka. Nové Zámky teraz prechádzajú do útoku. Tak áno, práve žlté karty v hádzanej znamenajú veľmi veľa, upozorňujú hráčov na fakt, že tá únosnosť, tá hranica fair play hry musí byť niekde na tej hrane. Pokiaľ správne viem, tak tie 3 žlté karty by dokázali odstaviť jeden alebo druhý tým o to, aby dostávali 2 minúty a teraz sa prezentoval dobrým zakončením topolčiansky hráč Lukáš Klačanský. No a ten znižuje stav na 3-2. Áno, Lukáš Klačanský je ten hráč, ten typický breakový, len áno, vie ísť aj do breakov a takisto zakončiť aj z postaveného útoku, takže ešte raz hovorím, bude to ťažký zápas, vyrovnaný zápas. Určite pre oko diváka bude veľmi zaujímavý. Tak tu sme sledovali strkanice, ktoré sú v hádzanárskom športe bežnou záležitosťou, čiže to nie je žiadny šport pre padavky alebo pre bábovkárov, ako sa zvykne hovoriť. Tak áno, hádzaná je vlastne kontaktný šport a pokým obranca má priamo pred sebou hráča, nepoužíva tie pesťa alebo tie iné rôzne nedovolené chmaty, tak je to veľmi kontaktný šport, telo na telo, je to typická hra pre chlapov. Takže teraz momentálne Mončka strieľa, no ale Michal Melúž nemá veľké problémy s tým, aby túto strelu chytil. No a Topolčany sa derú, respektíve sa dral Radek Kružík čo najbližšie k bráne domácich Nových Zámkov.
Tak práve Boris Sivák bol ten, ktorý Radeka Kružika zastavil, ale bolo to v rámci tej práve spomínanej fair play hry, že mal hráča pred sebou a pekne vyprevadil. Opäť sledujeme obranný zákrok domácich, no a Topolčany nemajú umožnené strieľať, takže 2 minúty to budú pravdepodobne pre Gabriela Minaroviča. Ten bude prvý trestaný v dnešnom zápase. Tak áno, Gabo Minarovič patrí k tej generácii hráčov, ktorí nastupujú práve do tohto tímu a myslím si tiež, že veľmi budú prínosom pre toto mužstvo. Takže myslím si, že Gabo je ten typ hráča, ktorý pomôže Novým Zámkom. A Lukáš Klačanský premieňa 7-metrový hod, takže znižuje stav dnešného stretnutia, respektíve vyrovnáva stav dnešného stretnutia na 3-3. Blížime sa pomaly k 9. minúte, teda sme preklenuli 9. minútu, zatiaľ je to len 3-3. Veľa tých gólikov v Nových Zámkoch zatiaľ nepadá. Tak áno, čo sa týka aj tabulkového postavenia, tí, ktorí troška sledujú hádzanú, tak sú to mužstvá, ktoré čo sa týka útočnej aktivity nepatria k tým popredným, ale práve obranné činnosti. Čo ja som sledoval tabuľku, tak Topolčany sú na 2. alebo 3. mieste v obrannej činnosti, takže určite budú prevládať práve tieto obranné záležitosti, ktoré vidíme aj práve teraz na obrazovkách. Takže teraz sme videli zákrok na jednoho z domácich, na Jozefa Bokola. A Pogáň bude strieľať, ale nedokázal prestreliť obranu Topolčiana, tí okamžite kontrujú. Tentokrát skóroval Branislav Cigáň, prvý gól v dnešnom zápase sa píše v číslu 24, no a Topolčany obrátili, respektíve získali vedenie na svoju stranu po prvýkrát v dnešnom stretnutí. Tak áno, Nové Zámky v súčasnej chvíli hrajú oslabení, hrajú 5 na 6, takže budú to mať v momentálnej chvíli dosť ťažké. No a Ivanov sa teraz nedokázal strelecky presadiť opäť cez túto Topolčiansku vynikajúcu obranu. Pogáň, Mončka sa snažia zakončovať aj z tých väčších vzdialeností, keď zatiaľ sledujeme ich aktivitu. Ale 3-4, taký je stav, ktorý momentálne vládne v Nových Zámkoch. Ja, čo by som mohol podotknúť k Šaňovi Ivanovovi, tak Šaňo Ivanov je typický pivotman a je to takisto veľmi tvrdý hráč, veľmi skúsený, má odohratých plno rokov za novozámocký dres a takisto bol aj v Maďarsku, takže skúsený hráč, len tá pozícia, ktorá mu prináleží momentálne na pravej spojke pre Šaňa, dosť taká, ťažko povedať, taká nevýrazná. Ale ešte raz hovorím, Šaňo je typický Novozámčan a pomáha ako vie. Zatiaľ sme ale videli žltú kartu, ktorú dostal Martin Valent, no a 2 minúty. Nasledovne dostal Peter Kopecký za svoj zákrok. Takže po 2 minúty na oboch stranách v týchto sekundách. No a Ivanov rozohráva na ľavú stranu, Pogáň, Ivanov sa dobre pretláčal. To je ten obranný val, ktorý tam vytvorili teraz hráči Topolčian. Tak áno, teraz Nové Zámky by mali vlastne mali by využiť tú presilovku. Áno, práve Boris Sivák po klasickej presilovkovej dohrávke na pivotmana znižuje, alebo vyrovnáva výsledok na 4-4. Takže Boris Sivák si dnes zapisuje svoj druhý gól v dnešnom zápase, vyrovnáva na 4-4. Teraz bude pre Nové Zámky podstatná obrana. Ako by ste videli vy to rozloženie v dnešnom zápase obrany a jej pôsobenie Nových Zámkov, aj keď hovorím, že sme len pri zrode zápasu alebo celkom tesne za tou hranicou. Tak gro novozámockej obrany, či sa už týka stredných alebo spojkových hradov, tvorí práve Šaňo Ivanov, Horvát a Boris Sivák. Sú to veľmi tvrdí chlapi a hovorím, z tohto Nové Zámky vyťažili hneď vyťažili víťazný gól. Tak teraz sme sledovali gól Šaňa Ivanova, ktorý otáča opäť stav stretnutia na stranu Nových Zámok, takže 5-4
Ale od tyčky sa teraz dokázal presadiť hostujúci Branislav Cigáň, ktorého to je druhý gól v dnešnom zápase. Tak, čo sa týka Braňa Cigáňa, ja som sa rozprával s trénerom Strakom, tak je to perspektívny ľaváčik, ktorý určite do kádra zapasoval, tak určite bude prínosom pre Topolčany. Tu sme videli, že hostujúceho brankára teraz nohou trafil Gabriel Minarovič. Tak áno, toto sú hádzané typické momenty pri naskakovaní v krídla, keď brankár vlastne zmenší uhol a tým pádom znemožní, aby to krídelko vlastne zakončilo z čistej šance. Tak ešte raz hovorím, Michal Meluš je veľmi skúsená líška, harcovník, ktorý sa vie postaviť či už na streľbu z krídla alebo z pivota. Áno, Michal Meluš teda bol aj mnohonásobným reprezentantom, alebo neviem, či aj stále pôsobí v tom širšom kádri. Tak neviem, či Michal už asi vekovo sú tam skúsenejší hráči. Veľmi ťažko by bolo vytlačiť oťa Riška Štochla, ktorý je súčasťou slovenskej reprezentácie, ale Michal Meluš stále odvádza vynikajúcu prácu, čo sa týka brankárskeho postu. Áno, keď sme hovorili o tom vekovom, respektíve o tom veku Michala Meluša, tak treba spomenúť, že ako ste mi sám pred zápasom oznámil, že v tom týme Topolčian sa nachádza 7 tridsiatnikov, takže tá skúsenosť by mala byť jednoznačne na strane Topolčian. Čo môžu ponúknuť domáci hráči, keď nie už tú skúsenosť? Tak ja by som ani o tú skúsenosť sa nejedná, ale domáci hráči tiež sú vyhratí, či už je to Adam Bakoš na pravom krídle, Boris Sivák, alebo Horváčo, bráni, Šaňo Ivanov, Moučka. Sú to hráči, ktorí majú už odohraté roky, rokúce a sú to kvalitní hráči, ale ešte raz hovorím, čo sa týka tej vekovej hranice, určite Topolčany vekovo sú na tom troška, ako povediac, horšie, ale vyzretosťou určite na tom lepšie. Takže skúsenosť na jednej strane, no a zatiaľ dokázali Nové Zámky len dvakrát víťaziť v tomto ročníku, a to so Slovanom Modra a s Košicami. Tak áno, sú to pomerne slabší súperi, alebo vidíte v tom možno, že sa zadarilo Novým Zámkom, alebo práve naopak tých zápasoch, ktoré prehrali. Pretože popravde prehrali ich najmä s Prešovom, čo je najkvalitnejší slovenský tím, vysoko 25-38. Tak ja si myslím, že Nových Zámkov najviac asi mrzí tá prehra na domácej pôde s Michalovcami, ktoré tiež disponujú tou svojou kvalitou a veľmi ťažko. Súčasná Typos Extraliga, tak ako ste spomínali, je taká, že ten Prešov je tou dominantou a čo sa týka ostatných mustiev, každý vie zvíťaziť u každého a bude to podľa môjho názoru veľmi vyrovnaný ročník. Takže Peter Kopecký zatiaľ pridáva svoj prvý gól v dnešnom zápase, no a tým pádom strhol vedenie na stranu hostí, ktorí vyhrávajú 6-5 v 14. minúte a 48 sekunde, tak sledujeme takýto stav na ukazovateľový skóre, no a ešte 46 sekúnd budú hrať domáci. Hru, ktorá potrestala hráča Petra Kopeckého. Dôležitý fakt je aj to, že dokázal, respektíve hráči Topolčian dostali 3 žlté karty už v úvode zápasu, čo môže znamenať, že si budú dávať väčší pozor na to, aby nefaulovali svojich protihráčov. Tak áno, je to tak. Topolčany mali podľa môjho sledovania jednoho vylúčeného hráča, Nové Zámky už majú druhého vylúčeného, takže zatiaľ, čo sa týka vylúčení, tak Topolčany sú na tom lepšie. Vy ste mi spomínal, že ste rozprávali s trénermi, ako bol teraz Mikulášom Kučerom, ktorý trénuje domáce Nové Zámky, ale aj s Václavom Strakom. Ako videli oni tento zápas? Ak ste s nimi samozrejme rozprával o tom, ako bude vyzerať dnešný duel. Tak ja som sa s nimi rozprával, sú to moji kamaráti, Mikuláš Kučera je môj kolega, veľmi dobrý kamarát, spolu trávime denne dlhé hodiny a Václav Straka takisto bol 2 roky v Nových Zámkoch, hral tu, takže s obidvoma som sa rozprával, každý jeden z nich sa vyjadril na ten názor, že bude to veľmi ťažký bojovný zápas, tak ako to teraz vidíte na palubovke. Zatiaľ je stav 5-7, no a domáci môžu za Mončku znížiť stav.
Ale skvelé ho tam teraz zblokoval. Šimon doskočil, nedovolil mu zakončovať. Tak v týchto minútach je tá hra dosť taká rozháraná, ale si myslím, že sa to znova vráti do tých kolají a budú dominovať tie obrany nad útokom, takže bude to skôr taký bojovný zápas. Teraz Pogáňovi vysvetľoval Boris Sivák, že mohol prihrávať. Tak áno, aj tréner tlačí na Davida, je to typická strelecká spojka, aj keď s tými skúsenosťami disponuje o niečo menej, ale určite úderný hráč a do budúcnosti veľmi použiteľný. A ďalší gól pridáva v dnešnom zápase Marek Mončka. No a ten znižuje stav stretnutia na 6-7 z pomeru Nových Zámok. Tak, Marekovi Močkovi toľko, čo ja sledujem tie zápasy, tak Marek Močka sa zo zápasu na zápas zlepšuje. Prišiel vlastne z Čiech, z Karvinej a takisto ja som len rád, že prispel a prispieva vlastne k víťazstvu a k bojovnosti Nových Zámkov. Tak teraz bola situácia prerušená ešte predtým, ako zakončoval Peter Kopecký. Takže si Topolčani nepripisujú ďalší gól na svoje konto. Na druhej strane sa teraz Nové Zámky budú snažiť vymyslieť niečo, aby vyrovnali, ale Michal Meluš pokryl túto strelu a bude rozohrávať ďalej. Momentálne pri lopte Tak určite je to najmä boj dvoch skúsených brankárov, ako ste videli. Rišo Meluš vykryl strelu Davida Pogáňa a takisto novozámocký brankár pokryl strelu Klačanského, aj keď za nedovolené bránenie, takže Topolčany budú hádzať 7-metrový hod. Ktorého sa teraz ujal Lukáš Klačanský. Ten dnes strelil 2 góly, takže toto bude môcť byť jeho tretí. No a tým pádom by zvyšoval zatiaľ 1-gólový náskok Topolčan. A teraz zachránilo brvno domácich, respektíve Fabiána, no ale ten... Tak toto sú práve tie momenty pre rozhodcov, ktoré sú veľmi ťažko posúditeľné. Ten zákrok na šeske pri 7-metrovom hode, keď sa odrazí lopta, tak je to len na rozhodnutie rozhodcov, ktoré musia hráči akceptovať, či sú to už domáci alebo hostia. Je to tak, pán na ihrisku je rozhodca. Tak ako v každom inom športe samozrejme. Tak áno. A už je to len od disciplíny hráčov, či ten verdikt príjmu, alebo nie. Teraz sa Topolčany budú snažiť zaútočiť, ale skvelý zákrok domáceho brankára. Druhýkrát už nestihol zakročiť Ľudek Fabián, aj preto sa hnevá možno na svojich spoluhráčov, ktorí nepokryli. Tak áno. 8. gólu. Tak áno, toto bol vlastne novozámocká obrana donútila Topolčian do časovej tiesni. Rozhodcovia mali vlastne ruku stýčenú, čo naznačovalo, že musia zakončiť streľbou. A naozaj bola to vlastne chyba novozámockej obrany, že dovolila odrazenú loptu spracovať a zakončiť gólom. Takže v tomto prípade 8-6 a Mončka bol faulovaný, takže Nové Zámky sa ešte udržia na polovici svojho súpera nejakých pár sekúnd. Uvidíme, či sa im podarí znížiť stav stretnutia. Ivanov mal problémy s tým, aby zachytil prihrávku svojho spoluhráča, no ale na zemi sa ocitá. Áno, práve hra pivotmana v súčasnej hádzanej je veľmi ťažká, pokým hráč nedisponuje dostatočnými kilami, dynamikou a razanciou, tak nemá vlastne šancu na tomto poste. Takže my už sledujeme mali posledných pár minút prvej časti hry, no a hlavný arbiter teraz dal možnosť Mončkovi, aby strieľal, ten zaskočil Topolčiansku obranu, ktorá sa nestihla sformovať. A nakoniec sa to neskončilo gólom v sieti. Tak áno, Michal Meluš je známy brankár tým, že na to, že aký je vysoký, tak perfektne vykrýva dolné priestory brány, takže vidíte, že brankár vysoký, mrštný, veľmi skúsený.
Doskočil momentálne pri lopte a dokázal sa pretlačiť až k brankárovi domácim, ale Ľudek Fabian nebude musieť čeliť ďalšej gólovej situácii, pretože hra bola prerušená ešte predtým, ako doskočil, strieľal. Tak zatiaľ Nové Zámky síce prehrávajú o 2 góly na domácej pôde, ale ten výkon by bol hodný viacerých kuskov v sieti Michala Meluša. Tak áno, práve teraz Boris Sivák, už viackrát som ho vyzdvihol v tomto zápase, prečítal hru súpera a vypichol loptu a zakončil vlastne rýchly protiútok. Takže teraz vynikajúca práca v podaní spomenutého Borisa Siváka. No a Balen na druhej strane. Tu sme odozdať loptu Mončkovi. Presne teraz sme videli nedovolené bránenie na pivote. V súčasnej modernej hádzanej je to trend, ktorý nedovoluje vlastne, aby útočiaci hráč na poste pivota si clonil hráča rukami. A Topolčany týmto streleckým pokusom Lukáša Klačanského, ktorého to bol tretí gól v dnešnom stretnutí, opäť zvyšujú svoj náskok na rozdiel 2 gólov. 9-7, 22. minúta, teraz preklenula do svojej do 23. minúty, no a striedanie na strane domácich. Z ihriska odchádza Mončka, ale tam práve vychádzalo to z toho, že menšie nepresnosti, ktoré nedovolili práve Borisovi Sivákovi zakončiť ten útok, tá prihrávka bola troška dlhá, tak mohlo to byť 8-8 a vidíte, že Topolčany práve s tým skúseným kádrom využili tú chybičku a získali to dvojgólové vedenie. Ako by Topolčany zatiaľ vedeli nájsť recept na Nové Zámky, ktoré sa snažia, sú zatiaľ môžeme povedať lepším tímom, najmä v tom prechode, ale takéto góly, ktoré Topolčany strieľajú, ako teraz sa predstavil Cigáň, ktorý strieľa 10. gól Topolčan, môže naštrbovať jemne psychiku domácich hráčov. Tak určite tréner Straka naordinoval podľa môjho názoru chlapcom tvrdú zónovú obranu a z toho vyrážať do rýchlych protiútokov, tak zatiaľ sa im to darí. No a navyše opäť nezakončili domáce Nové Zámky presne, ale aj napriek tomu, že Radek Rúžik sa previnil faulom a bude vylúčený na 2 minúty. Neviem, či nie práve Radek Rúžik už je druhýkrát vylúčeným hráčom na tomto stretnutí, možno sa mýlim, ale určite už bol buď napomínaný žltou kartou, alebo teraz je momentálne vylúčený, ale znova Boris Sivák bol... Žltú kartu dostal ako prvý hráč v dnešnom stretnutí. Áno, a práve Boris Sivák sa vedel uvoľniť na tom poste pivotmana a získať ten 7-metrový hod a vylúčenie hráča. Takže Adam Bákoš bude teraz zahrávať 7-metrový hod. A bohužiaľ pre domáce publikum netriafa bránu, aj napriek tomu, že sa pohral s Melušom. Tak áno, Rišo Meluš vzbudzuje rešpekt tej bráne, lebo keď sa pred vás postaví viac ako 2-metrový chlap na tú štvorku, ako sa hádzanárskom slangu rozpráva, tak je to tak, že tá brána je v podstate vykrytá. Škoda toho, lebo Bakoš Adam mohol znížiť vlastne výsledok, ten nepriaznivý stav pre Nové Zámky. Nové Zámky ale teraz budú mať možnosť útoku, aj napriek tomu, že prehrávajú 10-7 v 23. minúte a 30. sekunde. V prvej časti hry momentálne rozohráva Bokol, na strane má Mončku, Ivanov vracia Bokolovi, Ivanov, Mončka, Bokol, Bákoš, Mončka opäť pri lopte. Tak práve čo sme videli, tak Bakoš Adams bežne z týchto uhlov, ktoré má poskytnuté, skáče, len práve to, čo rozprávam, ten Rišo Meluš pôsobí takým dojmom vynikajúceho brankára, skúseného brankára a málo kto si na ňo dovolí, tak ako teraz Minarovič, naskočiť. Čiže je to určite o tom, že je tam taký menší psychický blok, ktorý bráni hráčom strieľať zo všetkého, čo príde. Tak určite áno, lebo keď sme postrehli, tak Nové Zámky dali z priestoru spojky a mimo deviny 1 gól, takže
ale to isté je na strane Topolčian. Tie góly spoza deviny, tie góly je ich málo, takže väčšinou sú to buď zo 7 metrov z trhákov, alebo z individuálnej činnosti jednotlivca. Teraz ale Topolčany môžu útočiť. Zákrokom sa prezentoval Roland Horvát, ten odstavil od lopty Cigáňa, ten následne rozohráva. Tak je to veľká škoda, lebo Nové Zámky nevedeli skórovať vlastne z tejto početnej prevahy a nedosiahli gól, takže sa nevedeli dotiahnuť na súpera a vidíme, že nasleduje 9-metrový hod. 9-metrový hod, ktorý budú rozohrávať hráči Topolčian. Kopecký posúval na svoje ľavé krídlo, kde bol Ernest Masaryk. Ten sa v dnešnom zápase ešte strelecky nepresadil. Tak čo sa týka Ernesta Masaryka, je to takisto veľmi skúsený hráč. Čo som sa rozprával s trénerom, tak ešte mu chýba tá herná pohoda, ale určite diváci a ľudí, ktorí sa okolo hádzanej venujú, tak poznajú Ernesta ako veľmi dobrú ľavú spojku. Mončka na Bokola, Bokol Ivanovovi, na strane opäť pripravený Ivanov. No ale domáci opäť majú smolu v tej útočnej aktivite. No Topolčany uvidíme, či dokážu hneď využiť zaváhanie domácich. Tak áno, pokým mužstvo nevystrelí na bránu, tak nemôže dosiahnuť gól a pre mňa tie strelecké príležitosti chýbajú. Neviem, či je to práve v tom, že Rišo Meluš, ako sa povie, zavrel tú bránu. Nové Zámky, ako sme sa stihli porozprávať pred prenosom, sa nevyhli viacerým zmenám. Minulý rok skončili na 3. mieste, čo je samozrejme pekné umiestnenie. No v tomto ročníku sa im až tak nedarí. Je to samozrejme tým, že ten káder majú mierne, alebo viac ako mierne zmenený. Tak áno, chýbajú viaceré opory, najmä to oporou bol Oliver Rábek, ktorý bol všestranným hráčom, či už to bolo v obrane alebo v útoku. Bol to typický strelec, ktorý bol vlastne aj v ročníku 2011-2012 bol najlepším strelcom typu z Extraligy, takže to je najväčšia citeľná strata. A takisto terajší tréner Topolčian Straka bol oporou obrany a takisto Marek Túma chýba v mústve, čiže sú to traja kľúčoví hráči, ktorí tvorili tú kostru mústva Nových Zámkov. Takže Nové Zámky teraz s trénerom Mikulášom Kučerom pravdepodobne sa budú snažiť niečo vymyslieť cez túto prestávku, pretože už prehrávajú o 4 body na domácom štadióne. Tak je to pochopiteľné, lebo Novým Zámkom úplne odišla útočná hra, tak tréner Mikuláš Kučera si zobral oddychový čas a určite vysvetlil svojim odchovancom, ako Nariša a ako vlastne rozleptať a narušiť tú obranu súpera. Takže vy ste mohli sledovať ešte pár pekných situácií, ktoré sme mohli vidieť v dnešnom zápase. No a momentálne sledujete na našich obrazovkách Adama Bakoša, ktorý v dnešnom zápase zatiaľ nestrelil ani jeden gól, hoci mal tam 7-metrový pokus, ktorý nevyužil. Tak áno, táto presilová hra veľa môže zavážiť do ostatného priebehu hry, lebo keby už ten náskok narastal pre tie Topolčany, tak už by to bolo veľmi vážne. Takže hovorím ešte raz, táto presilovka určite pre Nové Zámky musí dopadnúť gólom. No, momentálne sa o to snaží Ivanov, ktorý sa prediera obranou a krásnym gólom dáva do protipohybu brankára Michala Meluša. Takže Alexander Ivanov si pripisuje tretí gól v dnešnom zápase, znižuje stav stretnutia na 8-11 z pohľadu Nových Zámkov samozrejme. A teraz Nové Zámky sa pokúšajú vlastne odpísať tú strednú spojku, pokým hrajú tú presilovú hru a snažia sa tou zónovou obranou narušiť útočnú činnosť Topolčian. Samozrejme hádzaná je veľmi taktický šport ako každý halový.
No ale Nové Zámky nevyužívajú ani túto možnosť. Opäť sa pred Melušom ocitol Adam Bakoš. Tak toto sú tie momenty, ktoré dá sa povedať, že zrážajú hráčov. Prakticky, keď vám nevychádza nič, tak musíte ísť na dno svojich síl a pretlačiť to, ako sa povie slangovo, športovo. Ale ešte raz hovorím, sú to skúsení hráči, takže určite to nebolo posledné slovo. Topolčany ale strieľajú zásluhou Masaryka, ale krásnym zákrokom sa prezentoval Fabián Ľudek. Toto bol jeden z fantastických zákrokov, ktoré dokáže Ľudek vyťahnuť ešte. A ďalšie 2 minúty. Tentokrát bude potrestaným hráčom so 7 Valent. Ten bude musieť opustiť palubovku na 2 minúty. Tak áno, Martin Valent je ten skúsený hráč, aj obranár, ale Šaňo Ivanov išiel do toho, dá sa povedať, že nie na 100, ale na 110% a dokázal Valenta vyviesť z rovnováhy, nakloniť mu ťažisko do tej pravej strany a vlastne získal tú výhodu presilovej hry. Čiže vidíme ďalšiu presilovú hru Nových Zámkov. Teraz ste videli možno mierne úsmevnú situáciu, keď tomuto stieračovi, alebo ako sa nazývajú títo pomocníci, pomáhal Masaryk. Toto sú vlastne chlapci z nábrežnej školy, kde vlastne hádzaná je ten šport, ktorý tam dominuje. Tak vy samozrejme pôsobíte nielen ako člen klubu Štart Nové Zámky, ale pôsobíte práve na tejto škole, ako sme stihli sa dorozumieť ešte pred stretnutím. Ja učím na športovej škole, som telocvikár a tréner športovej prípravy práve na tejto škole a chlapci, čo tu pomáhajú a trávia tu gro svojho dňa, tak sú to práve zo základnej školy na Nábrežnej ulici v Nových Zámkoch. Takže tu máme zatiaľ stav 11-9, no a už ostáva len niečo cez minútu a 12 sekúnd, respektíve 20 sekúnd do konca prvej časti hry. Ako zatiaľ pôsobia hráči oboch tímov vo vašich očiach v dnešnom stretnutí, aké vidíte ich vízie do ďalšieho pokračovania? Tak ďalšie pokračovanie pre obidva týmy sú veľmi ťažké, lebo Nové Zámky v ďalšom kole idú do Hlohovca, čo bude veľmi ťažký súper a o to ťažší bude ten ďalší súper, idú do Prešova, ale Topolčany majú vlastne sériu ešte ďalších 4 zápasov vonku, takže sú to súperi, ktorí sa stretli, ktorí nasledujúce zápasy budú tráviť na palubovkách súpera. Takže získanie čo len 1 bodu alebo 2 bodov sú veľmi vzácne do tabuľky. No samozrejme pre Nové Zámky to bude veľký bodový prínos, pretože prehrali či už s Prešovom, s ŠKP, s Michalovcami, ale aj s Považskou Bystricou. Teraz ho sledujeme protiútok, respektíve útok Nových Zámkov. Áno, Novozámčania veľmi umne zahrali túto presilovú hru, získali loptu, takže uvidíme, ako naložia s touto šancou v útoku. Teraz by sa im mohlo podariť aj teoreticky vyrovnať stav dnešného stretnutia. Ostáva dokonca niečo pod minútu. Adam Pákoš sa nedostal k lopte, ale novozámockí hráči budú môcť ďalej pokračovať v hre. Tak áno, práve to sú tie momenty, že chýba tá streľba spoza deviny a Topolčanci vlastne bránia tú zónu a stihnú sa presúvať, čo robí pre Nové Zámky veľké problémy, čo sa týka využitia presilových hier. My si spomínali, alebo dočítali sme sa aj to, že máme na ihrisku mnoho posíl z Karvinej, medzi ktoré patrí Marek Mončka, ktorý je v dnešnom zápase viditeľný. Tak áno, Marek Mončka by mal byť práve ten hráč, ktorý by mal byť prínosom pre farby novozámockých dresov. No a 29 minút a 55 sekúnd, toľko zatiaľ na ukazovateľový času, no a skóre je neúprosné, 12-9. Vidíme ďalšie vylúčenie Kružíka, Radek Kružík, ktorý vlastne nedovolene bránil rukou
prenikajúceho hráča. Čiže vidíme dvojnásobnú presilovku, zostávajúci čas 5 sekúnd, vynikajúceho. Bokol to využila, znížil stav stretnutia na 10-12. Takže znížil stav stretnutia, ako ste spomenuli, na 10-12. No a my sme zatiaľ videli veľmi bojovný súboj Slovenskej ligy. Nové Zámky tak na domácom štadióne síce prehrávajú o 2 góly, ale samozrejme nemajú nič stratené. No a my sa zatiaľ zo štúdia, ktoré máme priamo tu na Novozámockom štadióne, lúčime a vidíme sa v tej ďalšej časti hry.
nevedel by som asi, čo máme tam počuť. Vymením. Peter Sporný, Sapa Orana I. Peter Sporný, Sapa Orana I. Peter. Počujeme sa. Okay.